Nachádzame sa v obchodnom centre Mlyny v Nitre, kde si Technická fakulta pripravila prezentáciu pre budúcich študentov. Deň otvorených dverí Technickej fakulty v galérii v Mlynoch je súčasťou propagácie Technickej fakulty, ktorá pozostáva z informácií pre študentov o formách štúdia na Technickej fakulte. Taktiež pozostáva z ponuky služieb pre prax a z technických zariadení a laboratórnych zariadení, ktoré využíva Technická fakulta pre výučbu a spoluprácu s praxou. Pre záujemcov Technickú fakultu sme si pripravili názorné ukážky, ktoré sa budú učiť na katedre fyziky. A to sú rôzne zaujímavé, ako je Galileo teplomer, výbojka, samozrejme Cartesianov princíp a rôzne iné veci. Voda, olej a sol, môže to byť aj cukor. A na takomto princípe funguje lava lampa. Hej. Olej sa naviaže na sol, samozrejme klesne dole a pomaly sa uvoľňuje a stúpa naspäť. Hlavne kvôli tomu, že olej je ľahší ako voda. Čo ste si pripravili pre budúcich študentov a záujemcov Technickej fakulty? Tak môžete vidieť zvukomer a vlastne vibromer, ktorý je napojený na túto tabulu. Vlastne zvukomer, tento mikrofón so širokým rozsahom, ktorý meria zvuk a vlastne môžeme to vidieť potom na týchto grafoch. Zelená krivka zobrazuje zvuk, ktorý je zachytávaný týmto mikrofónom. Vlastne modrá krivka na týchto grafoch zaznamenáva vibrácie, ktoré sú zapojené momentálne do tejto tabule. Tento prístroj sa dá použiť vo veľmi veľa oblastiach. My konkrétne ho budeme používať pri výskume a pri zisťovaní úrovne vibrácií a hluku pri hovädzom dobytku, pri ustanení hovädzieho dobytka. Chceš tuto na toho uja, ktorý nás kameruje, tak vlastne tu ti ukazuje také krížiky, že kde má najvyššiu teplotu. Vidíš, ukazuje, že najvyššiu teplotu má na čele. Každý človek má najvyššiu teplotu na očných spojivkách a tu hore na čele. Či na základe toho dokážeš zistiť, či ten človek má nejakú chrípku, tento krížik na tom svetielku, tak vidíš, že tam nejakých 44 stupňov Celzia teplo. Keď sa zase pozrieš takto dole na ľudí, tak zase vidíš, ti ukáže krížik, že tento ujo treba tuto hore na chrbáte má 24 stupňov. Teraz sa pozrieme na robota, ktorý je vlastne orientovaný v troch súrodnicových systéme s tromi osami a tento robot má za úlohu vykonávať polohovo orientované pracovné úkony. Konkrétne je riadený počítačom, programom, konkrétne, ktorý beží pod systémom a samotný pohyb je realizovaný krokovými motormi. Pre záujemcov sme si pripravili konkrétne model trojosého polohovateľného robota, ktorý je riadený krokovými motormi. Ďalej sme si pripravili autonómny mobilný robot s názvom N20, ktorý je schopný orientovať sa v priestore bez akéhokoľvek externého doplnkového signálu. Tento robot pracuje na báze odometrie a inerciálnej navigácie. Ďalším modelom, ktorý je pripravený, je riadenie alebo taká demonštrácia riadenia prostredníctvom priemyselných logických programovateľných automatov, teda PLC od firmy B&R. Jedná sa o stabilizáciu plastovej guličky pomocou prúdenia vzduchu v plastovej trubke. Takže vlastne výška je riadená konkrétne týmto PLC regulátorom. Máme tu 3D skener. Momentálne je tam umiestnená v vzornom poli skenera súčiastka. Ako je vidieť, je to taký vzorka model lebky. Pomocou svetla, ktoré je premietané na tú súčiastku, kamera zachytáva odraz tých čiar, čiernych a bielých. Software to následne prevedie do 3D obrázku. Už sa to aj podarilo, môžete si to pozrieť na kamere, ja s tým trošku potočím. Takýmto snímaním obrázkov, respektíve 3D fotiek modelov a ich otáčaním vieme poskladať jeden celý model, ktorý sa následne vie previesť do nejakého vhodného formátu a ďalej spracovať buď na reverzné inžinierstvo alebo na výrobu nových súčiastok. Pre IT mladosť Michaela Vargová. Mechanizátor je hviezda, aj keď sa to občas nezdá, ako jasná hviezda žiari nad všetkými fakultami. Mechanizátor je hviezda, aj keď sa to občas nezdá, ako jasná hviezda žiari nad všetkými fakultami. SPU, fakulta Mech, to sú tí vyvolení, skromnosťou obdarení, milí a charakterní.